Ešte by som sa chcel spýtať, v Trebišove určite viete, existuje tzv. Trebišovský umelecký klub. Tento klub tento rok dosiahol 10. výročie. Nebudem spomínať, ako to bolo v minulom období. Chcem sa spýtať, či je možné tento Trebišovský umelecký klub ešte za vášho vedenia nejakým spôsobom podporiť. A akým spôsobom? Trebišovský umelecký klub áno, aktivity niektorých jeho členov nie. Môžete konkretizovať, vás poprosím. Konkrétne vás, pán Juhás. Hneď vám položím aj otázku, na ktorú dúfam, že mi zodpoviete. Takže konkrétne vás urobím všetko preto, aby mesto nepodporovalo. No, ja som sa nepýtal, či mesto podporí mňa a moju aktivitu alebo moju nejakú výtvarnú činnosť, ale či podporí činnosť Trebišovského umeleckého klubu. Nakoľko vieme, že mesto podporuje nielen šport, podporilo street artistov, podporilo hádzanú a nie sú tam malé, by som povedal, čiastky a nedokázalo podporiť Trebišovský umelecký klub ani 1 eurom. Prečo? Veľmi jasne som vám odpovedal, kvôli aktivite niektorých jeho členov. Takže kvôli aktivite jedného člena, 50 členov je pre vás ľahostajných? Nie je mi ľahostajných. Pokiaľ reprezentujete Trebišovský umelecký klub vy, tak toto ostane, kým som ja primátor. Takže Trebišovský umelecký klub nedostane ani euro? To som nepovedal. No tak teraz nerozumiem, čo ste povedal. Čiže dostane alebo nedostane? Bude mať podporu alebo nebude mať podporu? Na vašu činnosť nie. Ale ja som sa nepýtal na moju činnosť, na činnosť Trebišovského umeleckého klubu. Pokiaľ vy budete Trebišovský umelecký klub a vy budete jeho reprezentantom, veľmi sa obávam, že nebude vám možné vyhovieť, pokiaľ to bude v mojich silách. Pokiaľ to bude v silách niekoho iného, možno sa situácia zmení. Hovorím vám to veľmi otvorene a veľmi úprimne. Takže budete ignorovať 10 rokov činnosť klubu a budete ignorovať ďalších 50 členov. Ďakujem. Bol by som rád, pán Juhás, keby ste sa vy nestotožňovali s Trebišovským umeleckým klubom, pretože podľa mňa Trebišovský umelecký klub a vy, to sú dve rôzne veci. Ľudí v Trebišovskom... No tak potom, prepáčte, pán primátor, ja sa nestotožňujem, ja len obhajujem Trebišovský umelecký klub, že napriek jeho činnosti vy nejakým spôsobom ma s ním spájate, čo je samozrejme logické, nakoľko sme mali spoločnú výstavu a vy jasne prezentujete, že pokiaľ budem v tom klube, tak Trebišovský umelecký klub nebude mať žiadnu podporu. Tak si protirečíte potom. To je váš záver, pán Juhás. Myslím si, že... Ďakujem, pán Mahut, ste členom Trebišovského klubu? Nie. Dobre, ale zotrvajte, budem mať aj na vás otázku. Odpovedal som jednoznačne, ako myslím si, že je to veľmi jasné. Prepáčte, ten podkaz bol kvôli tomu, lebo mesto alebo predstaviteľe mesta Trebišov by sa mali postaviť čelom otázky občana mesta Trebišov, čo aj pán Juhás. A je neakceptovateľné, aby takýmto štýlom atakovalo nejakého občana kvôli tomu, že má nejaký iný názor alebo vie si predstaviť veci nejak ináč. Pozor, pán Mahut, vy tu hovoríte o iných názoroch, ja som nepovedal o iných názoroch, som nehovoril o názoroch. Viete konkretizovať to, čo ste teraz povedali? Teraz som bol svedkom toho, že toto bol... Teraz som bol svedkom toho, že toto fakt bolo nejaké ako keby útok na pána Juhása. Pán Juhás je celkom dobrý maliar. Je zároveň aj členom, ak sa nemýlim, toho umeleckého klubu. A vy teraz naznačujete, že kvôli tomu, lebo on tam je, nedostanú žiadnu podporu. To vôbec nie je útok, alebo neviem ani to vôbec nejak opísať, že akože čo vy osobne máte proti, ako primátor mesta proti pánovi Juhásovi, lebo vy ako primátor mesta by ste sa mali staviať aj ľuďom, čelom ľuďom, aj tým, ktorí majú nejaký iný názor ako vy. Pán Juhás, prosím vás, koľko ste dostali peňazí Trebišovský umelecký klub za predchádzajúce volebné obdobie? Koľko peňazí dotácie od bývalého primátora ste dostali? Lebo tým ste začali, ale ste to vynechali zamerne.
No zamerne som to vynechal preto, aby som nepovedal, že za súčasného vedenia pána inžiniera Kolesára sme nedostali nič. Čiže ja som nechcel ísť otázkou, že čo bolo, ale čo bude. Je smutné, žiaľ, že pán primátor takýmto spôsobom odbil. To, že mňa odbil, mne to nevadí. Ja nepotrebujem podporu mesta, ale to, že odbil celý Trebišovský umelecký klub, mi vadí. Nedostalo tiež nič. Aspoň pokiaľ viem, čo hovoril pán Vysokaj. Ja som v Trebišovskom umeleckom klube, myslím, že členom rok. Čiže do minulosti ja sa veľmi nepamätám. Na to by boli asi otázky pre pána Vysokaja, ktorý vlastne tento klub vedie už tých 10 rokov. Plynule sme prešli do poslednej témy, vymyslené kauzy a šírenie nepodložených podozrení a osobné útoky. Takže môžeme pokračovať, nech sa páči, ale môže prebiehať aj vecná diskusia, tak ako doteraz. Pretože v tej poslednej časti sa budem chcieť aj ja ešte čosi opýtať. Je tu verejné zhromaždenie, je tu dostatok ľudí, čakám predloženie nejakých dôkazov k určitým tvrdeniam, očakávam otázky a očakávam dôkazy. Takže budem mať aj ja otázky, ak dovolíte na záver, aj keď vyčerpáte svoje otázky, vy potom položím niekoľko otázok ja s vašim dovolením. Milé dámy, vážení páni, k témam, o ktorých sme hovorili, naozaj nie sú žiadne ďalšie otázky. Môžem položiť ja svoje otázky. Ďakujem našim hosťom. Dovidenia. Poprosím vyprevediť. Dovidenia. Lebo keď už sme v tejto situácii, tak dovolte i mne otázku. Ako je možné, že daňový poradca Okato okradol občanov o 3000 eur? Akú firmu na tunelovanie použil a čo následne urobil s ukradnutými peniazmi? Dajte mi prosím mikrofón. Ďakujem. Pán Juhás, to je vaša otázka z Facebooku. Prosím, predložte týmto Trebišovčanom, ktorí tu vydržali zime až doteraz, dôkaz o tom, že som ich okradol o 3000 eur pri nejakej akcii v meste. Viete im predložiť tieto dôkazy, alebo vstaňte a povedzte mi do očí, že som zlodej. Tak ja by som v prvom rade chcel povedať, ešte sa vám predstaviť, moje meno je Milan Juhás. Či vy viete dokladovať a doložiť, že deratizácia v rómskej osade za 3000 eur prebehla? Vy mi povedzte, ako som ukradol 3000 eur. Ja vám vydokladujem všetko, čo prebehne. Vy ste ma označili za zlodeja. Povedali ste, že ja už som ukradol 3000 eur. Predložte týmto ľuďom dôkaz. Pane Juhás, môžem vás poprosiť, čo tam máte napísané? Viete, aby ste konkretizoval, čo som napísal? Ako je možné, že daňový poradca okradol občanov o 3000 eur, akú firmu na tunelovanie použil? Áno, Milan Juhás. Chcete si to prečítať, pán Keclik? A koho ste mysleli vy? Áno, napríklad... Tak nech nám povie pán Juhás, koho myslel. Chceme sa tu takto v prvom rade... Viete predložiť ten dôkaz, pán Juhás? V prvom rade som to myslel obrazne. V tom zmysle, že peniaze určené mestu a obyvateľov mesta boli použité kdesi inde. A vy mi viete doložiť, daňový poradca vie len výhodne predať alebo likvidovať. Samozrejme výhodne pre seba a pre sektu. Prosím? Čo som zobral? Pre koho? Ja som si zobral daňový poradca, vie len výhodne predať alebo likvidovať. Dokážte mi, čo som tomuto mestu, čo som týmto ľuďom ukradol. Dokážte mi jediný cent, čo som im zobral. Čo si myslíte, že vy budete o mne šíriť takéto informácie? Dokážte mi to. Povedzte mi teraz do očí, že som zlodej a predložte dôkazy, veď ste ma vyzývali na verejné rokovanie,
kde mi predložíte dôkazy. No ešte, aby sme sa k tej deratizácii dostali. Nie k deratizácii, predložte mi dôkazy. Ešte jednu tému sme neukončili. Neukončili sme tému deratizácie v meste Trebišov. Nie, pán Juhás, vy ste povedali, že som ukradol 3000 eur. Počkajte. Rozprávame o deratizácii. Za ďalšie na Facebooku je jasne uvedená fotka, kde boli deratizačná látka po záruke. Čo táto fotka mala byť a čo to malo... Ja neviem, povedzte mi, kde je 3000 eur, ktoré som ukradol. Rozumiete mi, čo sa vás pýtam? Vy ste ma obvinili z krádeže peňazí tohto mesta. Verejne a pred všetkými. Povedzte mi teraz, že som zlodej. Pán Hanzin, nehovorte, že nemenoval. Prečítam aj vám niečo, pokiaľ to chcete počuť. Prečítam aj vám, čo si myslíte, že všetci sme tu kde? Teraz budú bezhlavo rozbíjať peniaze na netransparentné projekty, z ktorých sa niekto nabalí. Vieme, ktorá firma vyhrá. Mám vám čítať ďalej? Áno, Trebišov, pozri fotky. Ste to vy? Tunel je tu. Vy nie ste Trebišov, pozri fotky. Prepáčte. Pomýlil som sa. Ešte chceme hovoriť ďalej? Tunel je tunel, inak budete za klamára. Kde je tunel? Vážený, tak obviňujte ma. Kľudne budem vám slúžiť do roku 2014, alebo dovtedy som primátor aj vám, lebo ste občania mesta. Takisto ako všetkým ostatným. Pán primátor, ešte mi dovolte, aby som vás pobavil, tému som nechcel otvárať, ale ľudia môžeme vás pobavil vtipom, a to už bude naozaj vtipný záver, ktorým ja ukončím toto svoje vystúpenie. Týka sa dnešného stretnutia, lebo hovoríme o tepelnom hospodárstve. Bude trošku dlhší, ale čakám, kto z vás sa zasmeje. Trebišovský primátor sa ponáhľa na rokovanie o odpredaji tepelného hospodárstva. Jeho šofér ide rýchlo, zrazí prasa a tu v tom primátor sa zatvári čestne a svedomito a posiela vodiča nahradiť škodu. Keď sa vodič vráti, pýtajú sa ho občania. No, čo si im povedal, že to takto dopadlo? Vodič sa oprie a hovorí: stačil som len povedať, že som vodič primátora mesta Trebišov a že tú svinu som prešiel a potom už ma samou radosťou nepustili k slovu. Pán Pisečník, nikto sa nesmeje. Prečo sa nezasmejete vy? Čo vy s tým máte? Vôbec nič? Prepáčte, pomýlil som sa. Nič. Ani obvinenia zo zlodejín a skradnutia, ktoré si denne kto si prečíta, ktoré si ľudia čítajú, toto sme vyriešili. Ďakujem vám, páni. Keď mi dokážete jediný cent, ktorý som týmto ľuďom ukradol, potom mi niečo hovorte. Napísali ste list, v ktorom ste dali najavo, aj ste to podpísali, že ma nepoznáte. Je to pravda, že ma nepoznáte? Vy ste napísali, že som pri výstavbe detského ihriska ukradol deťom tohto mesta 1500 eur. Povedali ste to vy? Predložte im všetkým dôkaz. Čo si myslíte, že detské ihriska... Ja si nepamätám, čo som tam napísal. Nepamätáte si. Prepáčte, krátka pamäť. Ale ako... Prepáčte, milí Trebišovčania, za tento záver, ale považoval som ho za potrebný. Je mi ľúto. Ale vy ste mi teraz povedali niečo, o čom ja si nespomínam na to, ja tam napíšem 1000 vecí. Nech sa páči, ak sú ďalšie otázky, nech sa páči. Ja v chvíľu počúvam, že hádame sa skutočne o niečom a riešili sme veľmi dôležité veci pre toto mesto. Ja som učiteľka, ja sa nečudujem potom v škole niektorým deťom, že sa tak správajú, že povedia niečo a o minútu zapnú. Práve tu je veľmi smutné, že všimajte si niekedy, čo vaši deti píšu na Facebooku, čo si dovolia napísať. A najviac ma bolí, keď tomu dieťaťu povieme, že dokáž to, čo si tam napísal. Ja si teraz dovolím povedať vám jednu vec, ktorú som riešila zhruba pred pol rokom. Bola tu nepríjemná debata, ktorú rozprútili deti medzi sebou na miestnom gymnáziu, pretože
riešil sa nejaký problém a jedno tablo skončilo takto. Skončilo tam nedopatrením, ako si viete predstaviť, že sa dennodenne riešia iné problémy, nie to, že to tablo tam je, a deti sa začali baviť o table. A ja som sa, moje meno ocitlo medzi ich debate v nepríjemnom doslova rozoberaní analýze, kde skončilo asi toľko, že keby som na tej škole bol, tak ja by som tú dotyčnú osobu, ja použijem hrubý výraz teraz, dovolte. Ospravedlňujem sa, nepoužívam ho, nedovolím si, zapípala by som, ale vy a tak ďalej. A keď som sa dotyčného chlapca potom pýtala, už to nie je náš študent, že ako si to dovolil, keď vôbec nevie, či ja za to nesiem zodpovednosť, ako sa tam dostalo, či vôbec má také právo sa vyjadriť, tak posmešne sa vyjadril, že on si môže povedať, čo chce a kde chce. Tým by som ukončila debatu. Prepáčte, milí Trebišovčania, ak mi niekto povie, že som sviňa, toto viem prežívať. Je to normálne, som primátor tohto mesta, ešte 2 roky budem. Ale ak mi niekto povie, že kradnem peniaze tohto mesta, s tým sa neviem stotožniť. Nebudem primátor večne, len do roku 2014 a potom sa vás opýtam ešte raz, aby ste mi predložili dôkazy. Nadávajte mi, ja to budem počúvať, budem vám slúžiť, ale aby ma niekto označil za zlodeja, toto nedovolím. Ďakujem. Pamätáte, jak ma označil za rasistu, ten pán, čo sedí vedľa vás. Jak som bol za vami a som hovoril, aby ste to riešili. Vážené dámy a páni, dovolte, aby som tiež prispel trošku. Pán Juhas, pán Písečný, pán Keclík, pán Hans. Ja vás poznám vás a poviem vám niečo. Trebišovský umelecký klub, každý umelecký klub vo mne vyvoláva synonymum kultúrnosti, nejakej šľachetnosti a nejakého takého vyžarovania, z ktorého ľudia si zoberú to, že tam pôsobia ľudia, z ktorých si treba brať príklad. Bohužiaľ, pán Juhas, vaše prejavy absolútne nesedia s tým, kde vy sa zdržiavate a myslím, že tomu umeleckému klubu veľmi škodíte aj s vašimi priateľmi. Ste chceli vedieť niečo o deratizácii, tak ja vám poviem, ja podpisujem objednávky, väčšinu objednávok v meste. Čo sa týka deratizácie, ja viem, čo vás zaujíma, ja vám poviem rovno. Preto, lebo podnikateľskou činnosťou, ktorú sa zaoberá váš priateľ pán Keclík, je tiež aj deratizácia. Aby nám bolo jasné, pán Keclík v roku 2010, to možno aj tak vám poviem z toho dôvodu, aby ste ho možno závideli, keď si myslíte, že tie peniaze vy potrebujete viacej ako on, tak od mesta zinkasoval za deratizácie 11 400 eur za rok 2010. Premietnete si, to je priemerne tržba na mesiac okolo 1000 eur, celkom slušný príjem len od mesta Trebišov, ostatnom nehovorím. Nebudem vám vyčíslovať ďalej, koľko za ostatné roky sa minulo, máme to vo faktúrach, dá sa to dokázať. Čiže zaoberať sa s tým, či za 3700 eur sa v roku 2011 vykonala deratizácia, áno, to vás zaujíma, nerobil to pán Keclík. Vykonávala sa tá deratizácia a ten, kto ju vykonával, si za ňu aj zodpovedal. Takže o tej deratizácii asi toľko, teraz myslím, že vám to bude úplne jasné, že 11 400 eur za rok 2010, za rok 2009 môžem vám to tiež spočítať, keď vás to bude zaujímať, koľko pán Keclík získal. Takže toľko k tomu. Už keď sú štatistiky, hádam, by mohol byť aj cukrovár, STSK, jednota, mesopriemysel. Hovoríme o mestských prostriedkoch, ktoré údajne vedenie tohto mesta malo ukradnúť. Vážený, ak si niekto myslí, že v tejto biede a marazme bez peňazí by sme ukradli ľuďom tohto mesta čo len sem, tak je na veľkom omyle. A ak si myslíte, že na toto sme odkázaní, nikto z nás sem neprišiel z pomerov, kde by bol odkázaný na nejaké eurá, aby kradol od mesta. Takže prosím vás, vy samozrejme môžete si myslieť čokoľvek, ste obyvateľmi mesta, chodníky budú slúžiť aj vám, verejné priestranstva budú slúžiť aj vám, ja už som to tu povedal, ale pokiaľ ma obviníte zo zlodejiny, prosím, dokážte to. Dokážte, pretože potom ja vám dokážem, že sa mýlite, ale nie v tejto miestnosti, ale budem to musieť riešiť niekde inde, po skončení svojho volebného obdobia. Takže
Prosím, vážte slova, všetci, ktorí ma ešte raz obviníte, kde si zo zlodejiny. Ja nie som na to odkázaný. Naozaj nie som na to odkázaný a neprišiel som sem preto, aby som ľuďom tohto mesta čokoľvek ukradol. To je celé. Povedzte pravdu, pán primátor, že vy ste sa mali vydržať z roboty. Povedzte pravdu. Pán Hans, bolo to, môžeme sa rozprávať aj takto. Prišli ste za mnou a ponúkli ste mi nejakú spoluprácu. No ja som o tú spoluprácu nemal záujem, tak verím, že ste z toho nervózni. Ja to celkom chápem, ale to hovorím aj ďalej, že o tú spoluprácu nemám záujem. Je to vážený len a len o peniazoch. No, mesto vám nič neplatí, ste z toho nervózni, ale prečo do toho vťahujete mňa rečami o zlodejine? Tak ako na toto naozaj nevidím dôvod. Ja som sa pýtal. Boli? Toto, že som pýtal o vás peniaze, je klamstvo najhrubšieho zrna. Áno, no tak... Je to klamstvo. Už ste tu niekoľkokrát preukázali svoju pravdovravnosť, alebo ako to povedať, a dobrú pamäť najmä. Odpovedajte mi na otázku. Snažili ste sa o moje zamestnanie? Vy ste živnostník, pokiaľ viem, pán Hans. Vás nemôžno vydrbať zo zamestnania. Takže odpoveď znie nie. Čo ja by som z toho mal, keby vy ste nemali zamestnanie? Prečo by som to robil? Vieme ísť rad za radom, ako jednoducho žiadali ste, alebo očakávali ste možno nejaké peniaze, neboli, tak ako, prečo taká nervozita? Nie je to pravda. Ale, není, no tak, samozrejme, každý občan Trebišova si môže vybrať. Peniaze od vás, som povedal, že vyrieši situáciu, lebo situácia je vážna. Situácia naozaj je vážna, ale hovorím situáciu, aká je. Takže... No, tak ďakujem, pán primátor. A prajem vám všetko dobré. Pekný večer. Ešte ja by som chcela na konci povedať, každý rok máme dni dobrovoľníctva. Každý rok nám prispejú pomocou dobrovoľníci aj žiaci. A bohužiaľ toho roku na jednej fotke bolo dotyčnými osobami tak znehodnotené tie deti, že keď to vidia a čítali, sa musia hanbiť, že ich práca je neocenená. To znamená, že viete, o čo ide, keď ste to videli na Facebooku. Na základe jednej fotky napísali, že sa urobilo prd a deti tam nebolo vidno, ani pedagógov tam nebolo vidno. To znamená, že viete, niekto si urobí jednu fotografiu a hodnotí tak, že robí hanbu nielen mestu, ale aj celému Slovensku. A títo ľudia ešte dneska môžu vyskakovať. Pýtam sa, pán Hans, už odišli, bohužiaľ. Útočia na mňa, ja som Slovenský zväz dobrovoľných ochrancov prírody. Musím obhajovať tieto veci, aj žiakov urobia viacej, a že by zobrali lopatu, hrable a prišli niečo urobiť, nie, zoberú kameru, nafotia a potom píšu na Facebook. Najnovšie teraz majú tam Trebišov klamstvo. Čiže tam, to je ozaj na zaplakanie, keď sa bavia na deťoch našich detí. Ďakujem. Myslím, milí Trebišovčania, ak nie sú ďalšie otázky alebo snahy o vystúpenie z vašej strany, poviem už len jednu vec na záver tohto neslávneho, tejto neslávnej časti nášho stretnutia. Môj priateľ Vilo Biro, ktorý môžeme mať na ňo názor, aký chceme, ale je človek, ktorý aj niečo dokázal v živote, a ak mu niekto povie za to, že napísal knihu, že je oranžovou opicou, tak aj toto sa mňa osobne dotklo. Odišiel trošku skôr, nie je tu už teraz, ale napriek tomu považoval som za vhodné povedať to na tomto fóre, že človek, ktorý sa takto poníži a nazve 75-ročného chlapa takýmto menom, tak si myslím, že nie je vhodné, aby sedel v tejto slušnej spoločnosti, a potom, ako došlo k odchodu, ku ktorému došlo, myslím si, že táto spoločnosť slušnou ostala. Prepáčte, ak som vám nejakým spôsobom tento večer ozvláštnil,
ale v každom prípade som rád, že ste prijali moje pozvanie, že ste až doteraz vydržali a ak už naozaj nikto z vás nemá otázku, nemá podnet, tak mi dovolte, aby som toto naše stretnutie ukončil a uistil vás, že stretávať sa budeme naďalej a verím, že témy, o ktorých sa budeme rozprávať, už budú len a len pozitívnejšie. Ďakujem vám za vašu podporu a prajem vám všetko dobré. Išli, to čo si povedali? Hej, ale neviem čo.